Čaute, vítam vás u ďalšieho videa a môžete vidieť, že je to zase blbé osvetlenie, takže toto sú 3 videá za sebou, lenže robím to preto, lebo dlho som nedala video a ponáhlam sa na tréning. Takže toto je video obľúbené pesničky, mám ich tu napísaných 7. Áno, 7. Bohužiaľ na dvoch som si nezapamätala tých spevákov, takže toho sa vám za to ospravedlňujem. Takže ako prvú som si tu napísala Uptown Funk, alebo teda Uptown Funky od Bruna Marsa. Ja tú pesničku proste zbožňujem a obľúbila som si ju odvtedy, ako som išla do tábora, takže sa ju vlastne poznám. Určite si napíšte do YouTube Uptown Funk Bruno Mars a určite si ju posluchnite, je to fakt super pesnička. Potom ďalej mám jednu pesničku od Rytmusa a volá sa Deti stratené generácie. Ja som si tú pesničku tak strašne obľúbila, že keď idem počúvať pesničky, tak túto si pustím trikrát a až potom si dám ďalšiu, takže až tak veľmi som si ju obľúbila. Ďalej, medzi moje obľúbené pesničky určite patrí Prime Time od Majka Spirita. Obľúbila som si ju asi tak, že som si proste chcela počuť nejakú reperskú pesničku a nechcela som Rytmusa, pretože toho, jeho pesničky už mám v hlave. Tak som si naklikala Majka Spirita a videla som tam novú pesničku Prime Time, ktorú som ešte nepočula, tak som si ju pustila a tak si ju púšťam aj teraz. Ďalej mám takú pesničku, ktorú možno nikto z vás nepozná. Je to od Justina Biebera, Loli. Justina Biebera neposlúcham, len túto pesničku mi stiahla kamarátka a to sa mi páčila, takže len túto od Justina Biebera poslúcham. Ďalej mám takú pesničku, ktorú už asi nikto nepočúva. Je to od Celeste Buckingham, Run, Run, Run. Počúvala som ju asi pred týždňom a už mi nie je taká blízka, ale keď už ma nenapadajú pesničky, tak si ju niekedy pustím. Ďalej, medzi moje obľúbené pesničky určite patrí It's My Life. Tú pesničku pozná ešte aj moja mamina, takže, ale nemám ju od maminy, mám ju tiež z tábora, z toho istého ako Uptown Funky a It's My Life je podľa mňa taká pekná pesnička. A to sa mi páči, preto ju poslúcham. A od toho neviem speváka, takže to sa vám ospravedlňujem, lebo ja som si to tu písala na papier. Takže ma nenapadol spevák a nechcela som to hľadať teraz dlho na internete, lebo by som si strácala čas. A posledná pesnička je Horí ti maštal. Nie je to až tak veľmi považované za pesničku, ale dá sa to spievať, je to úplne kratučké a to tiež neviem speváka. Máte k tomu aj slova, je to vážne super. Ale nevýhoda je, že sa tam opakujú slova Horí ti maštal stále a je to taká pesnička nás hasičov, čo ju počúvame, teda ja ju počúvam a možno aj niektorá z našeho tímu to počúva. Dobre, uvidíme sa. Zase som to povedala skôr než toto. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. A určite mi dajte odber, zdieľajte toto video a dajte mi určite aj komentár. Na tie komentáre prosím vás nezabúdajte, to je dôležité. Dobre, uvidíme sa na budúce. Ahojte.